Takže ahoj, zdravá Simpson13. Dnes si ukážeme, ako obísť IP ban. Tak, otvoríme si web a napíšeme si www.hotshield.com. Dáme si... otvoríte si to a dáte lomitko trial. Odkaz bude v popisku videa. Nie je toto, počkať. Prepáčte mi to. Dáme www.hotshield.com a odkaz bude v popisku videa. Stiahnete si to a nainštalujete. Ja to stiahovať nebudem, lebo ja už to mám. A vyhodí vám túto ikonu. To znamená, že už keď máte na serveri IP ban, tak už tam môžete ísť. Ak dostanete aj na túto IP-nu ban, tak dáte krížik, pravým tlačítkom kliknete, dáte disconnect a connect. A vám to dáva novú IP-nu. Niekedy sa náhodne aj rovnaká. Ja vám to ukazovať nebudem, lebo ja mám pokazený počítač. Tak, toto je na dnes všetko. Ak dáte like, tak budem rád a odber takisto. Čaute zatiaľ.